aportík? Lulu, kde máš? Lulu, kde máš aportík? Lunka. Luna. Kde máš aportík? Choď si ho hľadať, choď. Lulu, utekaj. Už hrajú sa. No. Áno. Nie, až tu mám inú. Ančo. Betty. Vďaka svojej hustej konzistencii pôsobí Domestos oveľa dlhšie než rečie chlorované dezinfekčné prípravky. A poď. Zober mi ho, Lulu, zober. Daguško, Dago, hrajú sa. Dagi. Daguško, nerieš. Dago. No, kľud. Poď ty za mnou, poď, deduško môj zlatý. Chceš všetko poriešiť. No. Lulu, kde máš aportík? Kde máš aportík? Ty pivárka. Ty si pivárka. Ty ľubíš pivo, Lulu? Lulu. Moderátor sveta sa cíti pripravený stať sa otcom. Jakub Prachač si daný fanúšiček veľmi neužíva. Krásny večer, slnečný Betty, Betka. Verím, že si ich vychutnáte až do konca. Nora Mosejová vyvára pre české a slovenské celebrity. Lulu. Lulu. Pustila tu asi najznámejšiu porno hviezdu do Libaster, no nás teda pochváliť. Niektoré pikantné scény z najväčšej kulinárskej show Katmor na torte si môžete pozrieť práve teraz. Už to povinný začať sa touto bránou známe na väčšie vzniká. Poď, Ami. Amoško, poď. Poď za Lunkou, poď. Amo. Trasa LBT z Košic zo Skace, Mojsejovci. Natáčalo sa už od skorého rána v Seminori Mojsejovej, ale aj v letiskovej reštaurácii. Jediné, čo nebolo tajné, bol jedálny lístok.